Ahoj, zdravím vás odmykali u tretej časti na hru Subway Surfers. Ako ste si mohli povšimnúť, ja trošku hrávam aj za kamerou, lebo sa nudím, tak som kúpila nového pajka, je to takýto králiček. A teraz si šetrím na túto babu, ešte na ňu nemám, už mám 4020, takže už to je docela dobre. Tak pustíme sa do toho. Ako v minulom parte som dala Subway Surfers aj na dovolen, takže som rada, že to môžete mať na počítače aj vy, lebo to je fakt super hra. Veľmi super hra. Ako mňa strašne baví. A ja som si pozrieť, že teraz skladáme písmenko IV a toto máme dve misie. A keď sa nám minú misie, tak musím ich aj tak zaskúpiť, lebo vďaka tých misií dostávame ďalšie misie a tak. Nakryš! Trošku sa mi to ťažšie hrá, lebo ja túto hru mám na notebooku a hrám to na tej myške. Lebo sa mi tá myška taká pokazila. Lebo ja ju mám bezdrôtovú a je sakra. A je na baterky. Super, takže pribudli nám zase peniažky. A idem na to. Už máme krát 6. Tuto. Samozrejme na cintičko. Nechápem, keď sa už proste strasieme tohoto policajta, že prečo stále uteká. Nechápem. Potom si prepneme charakter na tú moju babu. Jo. Všetky penízky ku mne. Jo. Zakryš. Splnila sa na misia. Jo. To, čo bolo? Jo. Toto mám rada, tu letíme a musíme pozberať penízky. Sme spadli. Ja rada, keď sa to tak... Nemám rada, keď sa to tak točí. Tyjo, sme dosť zarobili a máme už dosť veľké skore. A som tu sama, tu Braňo, zatiaľ bol zbraný iba jeden part a Outlast natáčať nebudem, lebo sa mi to počas Outlastu vypína, to nahrávanie, lebo Outlast má strašne veľa týchto gigabajtov, či megabajtov, či čo to je. A mňa to proste irituje, že proste to stále sa vypína. Takže tak, počkaj. Pauza! Ja chcem pauzu. Prechytil vás. Trošku to ešte stíšim. A za chvíľu už asi vypnem. Haló. Nesekaj sa. Za chvíľu už asi ukončím part.
Jaj. Tak. Potom, ak vám to vadí, že to hrávam že to hrávam za kamerou, tak mi len povedzte, nebudem to hrávať, ale mňa to docela baví hrať a keď sa nudím, tak nemám akože čo hrať, iba s tým za to mám niekedy z toho už plné zuby, lebo teraz mi zase blbne, takže to je plne na hubienko. Prečo som nešla tam? Potom chcela som zrobiť videa nejaké špeciálne. Aj pekne môžem ho zrobiť potom dneska hneď aj. Že ako dať súbor Paspage alebo niečo také do hry. Rýchlo zakryť, tu ma vždy to chytí. No dobre, tak ja si myslím, že by sme túto časť mohli ukončiť. Dajte, ak sa vám video páčilo, dajte like, ak nie, tak dajte dislike. Ďakujem vám za každý koment a užívajte si večer a čauky.